su modré, ne? Neofenia i to su. Toto sú tyrkysové. To sú žlté, no. Ako pár dní sa hovorí, že oni takí trošička agresívnejší. Agresívne, to sú cigáni. Strašne, ja moja cigáni. Cigáni ale ináč veľmi ľúbia, ako farebné, preto vám hovorí, že veľmi sa mi ľúbil farebné. Ale je strašne moc. Ale ja mám dvoch, hovorím, tak dokúpime k tomu, že jednu kriesku dáme agapornicu, druhú svetočku, tieto ajmary. Sú pekní. A potom andulky budú v tých. Ja som bol minulý rok u jedného vojvodoradoch a ten ich mal chýbali 250. Zebriček ale 200. Andulek ale 200.